Nedeľu Božieho milosrdenstva nás cirkev pozýva zamyslieť sa nad úryvkom z Evanjelia o apoštolovi Tomášovi. Keď z mŕtvych stalý Ježiš prišiel po prvýkrát do hornej miestnosti, Tomáš tam nebol. Svedectvo žiadneho z apoštolov ho nedokázalo presvedčiť, že Ježiš žije. Chcel sa s ním stretnúť osobne. Chcel vidieť jeho rány a dotknúť sa ich. A Ježiš na jeho túžbu odpovedal. Až potom Tomáš dokázal vyznať svoju vieru, že iba on je jeho Pán a Boh. Každý z nás potrebuje vidieť a dotknúť sa Ježišových rán, nesporného dôkazu jeho lásky. Práve v nich je pre mňa ukryté odpustenie, uzdravenie a nový život. Takto sa prejavuje Božie milosrdenstvo. Milosrdenstvo, ktoré ma nikdy neodmietne, vždy mi dáva novú šancu a chce, aby som žil naplno. A keď ho do hĺbky zakúsiš, budeš chcieť podobne ako Tomáš odpovedať Ježišovi svojou dôverou. Nie je väčšieho šťastia, ako keď sa môžeš cítiť absolútne bezpodmienečne a navždy milovaný.